Ahoj kamaráti, za mnou je vodopád Skok. Trošku je ho počuť aj zurčať, ale nie je ho vidieť, pretože je celý schovaný pod ľadom. Dal som si dnes takú peknú túru zo Štrbského plesa, v podstate len prechádzku. Ak sa chcete pozrieť, ako sa sem ide a ako to vyzerá po trase, tak poďte rovno do tohto videa. Ahoj kamaráti. Dnes sa vám hlásim z tohoto krásneho kuloáru, na ktorom je vidieť hreben Solísk a Patriu. Som na Štrbskom plese, idem sa prejsť na vodopád Skok po žltej značke. Je to tu pekný ušlapaný sneh, čiže dnes to bude úplne na pohodu. Celá tá prechádzka. Nechal som ostatných lyžovať. Zatiaľ je svah úplne super. To ráno absolútny prašan. Uvidíme, aké to bude po obede, keď sa budú ešte ďalej lyžovať. No ale ja idem si prejsť túto zimnú trasu na vodopád Skok a uvidím, či bude niečo vidieť z vodopádu, alebo je komplet zamrznutý, tak ako keď som tu bol minulý rok. Takže zatiaľ. A vidíme predné Solisko a Štrbské Solisko. Už sme asi 2 km od Štrbského plesa. No a toto je Patria vo svojej paráde. Málo snehu, ale na chodníku je to v celku fajn. A vlastne teraz už som vyšiel z lesa, čiže slniečko sa oprelo do mňa úplne naplno. Zatiaľ to nebolo nič náročné, dokonca som ešte nevyťahol ani reťazkové mačky, lebo je to viac taký ušlapaný sneh ako ľad. Aj keď na niektorých miestach je samozrejme ľad, ale myslím, že smerom dolu, keď pôjdem, tak si ich dám, lebo dolu je bezpečnejšie s mačkami ako hore. Hore človek vyšlape bez problému, ale potom dolu stačí jedna malá nepozornosť, kúsok ľadu pod snehom a nemusí to dopadnúť úplne najlepšie. Takže ideme ďalej a onedlho budeme ešte pri jednom takom stupienku, kde vystúpime trošku vyššie, no a potom vodopád Skok. A dneska tu lietajú aj balóny, zatiaľ som videl asi 4, neviem, či majú nejakú fiestu, alebo využívajú tieto perfektné podmienky zimné na to, že je 22. február. Je to skutočne paráda. Tak poďme ďalej. Kráľová hola, krásne zasnežená, veterná hora. No a teraz tu vidíme celý masív Patrie. A tam vzadu je Štrbský štít. A my pokračujeme smerom sem. No a tu máme Soliska.
vodopád skok. No, takže už som takmer pri vodopáde, za mnou je ho vidieť, ale samozrejme netečie, lebo zima bola tento týždeň dosť silná. No a keď sa pozrieme tu na druhú stranu, tak vidíme Patriu a je tam vidieť vyšlapaný chodník a asi v strede toho kopca, neviem či to je rozoznať, ale asi nie, sa tam škrábu dvaja turisti smerom hore. Neviem, asi by som nešiel do toho terénu teraz. Úplne mi postačuje tento chodníček tu. No a v pozadí bolo vidieť Kráľovú holu. Nádherný pohľad. Biele pláne, úplne krása. Takže ešte chvíľka a sme pri vodopáde skok. Stojím úplne pod vodopádom. Ako môžete vidieť, tak ešte aj trošku tečie na tých skalách, ktoré sú vystavené slnečnému žiareniu. Je tu príjemne teplo, ale teda celý vodopád je schovaný pod ľadom, čo je super. Keď som tu bol v lete s Mikulášom, tak ten vodopád vyzeral takto. No a teraz je to v takomto stave. Ako z ľadového kráľovstva. Tým, že nie je veľa snehu, tak to nie je až tak naplno zamrznuté, ako to bolo minulý rok, keď som tu bol. Vtedy to vyzeralo takto nejako. No a teraz krásne cencule tam na niektorých miestach je vidieť. Na spätný pohľad je asi takýto. Nie je tu veľa turistov, je to taká pohodička. Ale teda to slniečko s tou modrou oblohou, bielými vrchmi a skalami, to je niečo neskutočné. Tento krásny deň práve teraz ubehlo niečo málo cez 8 km a 400 výškových metrov zo stanice v Štrbskom plese našlapaných. Čiže naozaj taká prechádzka čarokrásnou Mlynickou dolinou má svoje kúzlo aj v tomto zimnom čase a samozrejme má svoje čaro aj v letnom čase, kde som išiel spolu so synom Mikulášom na prechod Bystrou lávkou. Čiže prechádzali sme si tieto úseky po vodopád skok a potom ďalej okolo vodopádu a krásnymi úsekmi trasy smerom k Bystrej lávke. Dnes to bolo necelé, 3 hodinky takou pohodovou prechádzkou hore dolu. Nič náročné, ak sa chcete vybrať aj s deťmi, odporúčam ísť takto do obeda, je to bez problémov, deti to prejdú, sú tu nejaké miesta, respektíve je pár úsekov, kde je to máličko prudšie, ale inak je to zvyčajne len taká naklonená rovina, ako by povedal jeden môj známy. A naozaj to nie je nič náročné v porovnaní s inými výstupmi v Tatrách. Takže keď budete chcieť ísť sem, je to
zhruba porovnateľne ďaleko od Štrbského plesa zo stanice ako na Popradské pleso. Na Popradskom máte výhodu, že si môžete dať nejaký teplý čaj, pivko, niečo pod zub. To samozrejme v Mlynickej doline chýba, ale zase po Vodopádskoch a naspäť na Štrbské pleso, hovorím 9 km aj čosi, to je úplne v pohode a viete si zobrať do batohu niečo so sebou. Čo však odporúčam, hlavne v tomto zimnom období a určite smerom dolu, mať aspoň reťazkové mačky. Je to bezpečnejšie, ide sa s istotou a nehrozí žiadny pád. Takže to by bola Mlynická dolina a vodopád Skok a vidíme sa na kanáli Nature s Milošom zase v nejakom inom videu. Čaute.